Už ani nie o 9 dní nás čaká vstupný draft do NHL, teda udalosť, na ktorej si všetkých 32 organizácií vyberá tých najlepších prospektov do svojich tímov. Preto sa ideme po pol roku pozrieť na aktuálne tých úplne najlepších mladých hráčov tohto draftového ročníka, pričom už teraz môžem povedať, že pre Slovensko pôjde po dvoch výnimočných ročníkoch o výrazne slabší rok. Za to naši bratia z Česka sa majú skutočne na čo tešiť, to už však predbieham, poďme na to, čo vidíte vo videu najlepší hráči podľa pozície, ich potenciál a prirovnanie k hráčom NHL. Aj toto video mohlo vzniknúť na základe podpory našich všetkých členov vrátane tej najväčšej od predsedov zväzu, ktorými sú Roman Hajek, Peter Hudák a Jakub lochman. Špeciálna vďaka chlapi, bez vás by to nešlo. Nakoľko máme do draftu ešte niekoľko dní, dnes sa pozrieme čisto na tých najlepších hráčov, aby ste mali prehľad v tých najskloňovanejších menách a následujúce dní venujeme pozornosť ako českým, tak aj samozrejme slovenským prospektom v jednotlivých videách. Takže nezabudni na odber so zvončekom, aby si o týchto videách sa vždy dozvedel, okamžite ako výjdu, no a informácie k dnešnej téme a celkovo už dlhodobo k draftom čerpám z The Athletic, kde sa tejto téme venuje skvelo dvojica Cory Prolman a Scott Wheeler. Takže toľko k úvodu a poďme už začať pekne od bránkoviska. Ak ste videli naše video pred pol rokom, možno si ešte spomínate na to, ako som vám opísal tohto ročnú generáciu bránkárov z pohľadu kvality. Tento rok žiaľ bude patriť k tým slabším, keďže žiadne obrovské hviezdy na brankárskom poste tu momentálne neevidujeme. Napriek tomu však netreba nasledujúcu skupinku talentov rozhodne zatracovať. Tento rok nám nielenže chýbajú zvučné hviezdy typu napríklad Wallstead, Knight či Askarov, no aj samotná konkurencia medzi brankármi tohto ročníka je pomerne vyrovnaná a žiadny z nich oproti svojim v úvodzovkách konkurentom nevyčnieva. Markus Gidlov má za sebou sezónu strávenú vo švedskej juniorskej lige, ktorú ukončil ako najlepší brankár súťaže. 18-ročný a takmer dvojmetrový rodák z Falunu vyniká dobrým sledovaním hry a svojim agresívnym štýlom. Pokiaľ doľadi zo pár detajlov, je mu odhadovaná pozícia štartovacieho brankára v NHL. Veľké šance sa dávajú aj 21-ročnému ruskému brankárovi menom Ilian Nabokov. Vo veku 20 rokov sa stal najlepším brankárom KHL, zároveň však bol najlepším hráčom play-off, ktorý dopomohol výraznou mierou k zisku Gagarinovho pohára. 185 cm vysoký Rus patrí k mimoriadne technickým a pozične zdatným brankárom. Carter George je za mňa celkom zaujímavým hráčom. Mal som ho možnosť vidieť aj na vlastné oči počas minuloročného linka kapu v Trenčine, okrem toho bol súčasťou aj kanadskej reprezentácie na šampionáte do 18 rokov. Sezónu OHL zakončil s úspešnosťou 90,7% v 56 stretnutiach, pričom sa jeho ročník hodnotí v skutku pozitívne. Rýchly brankár s dobrým čítaním hry, no po niektorí skauti majú pri ňom obavu, ako sa dokáže presadiť v profesionálnom hokeji, respektíve v najlepšej lige sveta. Vrátime sa ešte k rúským brankárom, kde okrem Nabokova nájdeme aj ďalšiu dvojicu potenciálnych možností. Michal Jegorov a Pavel Mojsevič, Prvým z nich je 18-ročným rodákom z Petrohradu, ktorý však nastupuje v zámorskej USAGEL za Omahu. Skauti vidia jeho potenciál na úrovni náhradného brankára, ktorý sa však môže vyšvihnúť aj na toho štartovacieho. Pavel Moisevič nie je síce ruský gólman, bavíme sa tentokrát o Bielorusovi, no 19-ročný rodák z Minsku vyrasta posledné roky práve v Rusku, konkrétne v Petrohrade. Ide o vysokého brankára s výškou až 196 cm a svojimi výkonmi zaujal predovšetkým v poslednej sezóne, keď sa uchytil aj v KHL. NHL týmy by v ňom mohli získať solidného záložného brankára. Posledné meno, ktoré spomeniem, je Emil Viny, teda 18-ročný fínsky rodák. Tomu sa najčastejšie vyčíta nekonzistentnosť, čo sa následne odráža aj na jeho číslach. Poslednú sezónu strávil v druhej najvyššej fínskej súťaži s úspešnosťou 89,2% v 37 zápasoch. Ak sa môže nejaký draft pochváliť nabitou generáciou bekov, je to práve tento. Opäť rozlišujeme lavorukých a pravorukých obrancov, preto začníme pri predstavovaní najskôr ľavou stranou. Ziv Bujum 18-ročný americký obranca nastupoval vo svojej draftovej sezóne na univerzitnej NCAA za Denver, kde nazbieral skvelých 50 bodov v 42 zápasoch, pričom sa mu podarilo skorovať hneď 11 krát. Ide tak o najproduktívnejšieho obrancu ligy. 183 cm vysoký obojstranný bek vyčineva oproti rovesníkom svojim hokejovým ikve, Výborným korčulovaním a jeho potenciál Venhail je odhadovaný na hviezdného obrancu číslo 1, ktorý bude vynikať veľkými číslami. Čo sa týka porovnania jeho štýlu hry s aktuálnymi menami Venhail sklonuje sa jeho meno s takým Morganom Riley. Ako ďalšieho ľavorúkého bekátu máme Antona Silajeva, teda rúského rodáka a hráča, ktorý meria už teraz 2 metre. Väčšinu sezóny strávil v KHL, kde vystriedal silnejší momenty s tými slabšími, viac menej však ide o defenzívnejší typ, ktorý však ponúka týmu aj prínos smerom dopredu a ktorý nemá vyslovene problém s korčulovaním aj napriek svojej veľkej postave. Hrá veľmi fyzický hokej, čo mu predpovedá veľkú budúcnosť v NHL. Jeho potenciál je odhadovaný na obrancu číslo 1 a čo sa týka prirovnania k hráckému štýlu, tak tentokrát to je z Chára. 190 cm vysoký Sam Dickinson je 18-ročným kanadským obrancom hrajúcim vo HL V drese London Knights nazbieral v uplynulom ročníku 70 bodov v 68 zápasoch, pričom nastrieľal hneď 18 presných zásahov. Jeden z najlepších korčuliárov na drafte, ktorý vyniká svojimi zručnosťami s pukom na hokejke, čo nám vytvára skvelú kombináciu k tomu, aby sa jedného dňa stal hviezdnym hráčom. Ak k tomu ešte pridáme aj jeho výbornú strelu, tak jednoducho jeho štýl hry je porovnávaný s hráčom, akým je Noah Hennifin a v budúcnosti by sa mohol uchytiť ako obranca s veľkým vplyvom v hre 5 na 5. Potom tu už máme, nazvime to, ďalšiu vrstvu, ktorá patrí stále ku kvalitným hráčom, avšak oproti posledným menám sú o nejakú tú úroveň nižšie. Tam sa radí napríklad norský talent Stian Solberg, ktorý je prirovnávaný ku takému hráčovi, akým je Caden Gulli, alebo tu máme jeden z najväčších prepadov, ak nie je úplne ten najväčší na tohto ročnom drafte, Aaron Kivihariu. Pár rokov dozadu, pasovaný za jedného z najlepších hráčov tohto draftového ročníka, vrátanie obrovského potenciálu, stať sa jedného dňa rozdielovým hráčom. A teraz Napríklad Cory Pronman ho má vo svojom rebríčku až na 61. mieste, takže uvidíme, kam sa až nakoniec fínsky obranca prepadne. Poďme na pravorúkých obrancov, kde nájdeme kandidáta na draftovú dvojku a zároveň podľa niekoľkých scoutov aj najlepšieho obrancu tohto draftového ročníka, Artyoma Levšunova, ktorý je obrovským prísľubom bieloruského hokeja vyniká šikovnými rukami ofenzívneho obrancu, ktorý zároveň patrí k najlepším bekom univerzitnej NCAA. Má ofenzívny zmysel preto, aby viedol mužstvo v prvej presilovke a hoci nie je jeho defenzívna hra výrazná, vďaka svojej fyzickej hre dokáže súperov odstavovať. Jeho štýl hry je prirovnaný k Brentovi Burnsovi. Zane Parek je ďalším talentovaným ofenzívnym bekom, ktorý bol najlepším obrancom vo HL. Má veľa zručností či hokejového citu a jeho hokejové myslenie funguje odlišne od ostatných hráčov. Rodák z kanadského Ontária je prirovnaný k Johnovi Klingbergovi. Ďalším kanadským bekom je Carter Jakemčak, ktorý bol naopak túto sezónu najlepším hráčom vo VHL. Silný v situáciách jeden na jedného, slabšie korčulovanie, ale zahrozí skôr strelou ako prihrávkou. Jeho štýl hry by sa dal prirovnať k Alexovi Pitrangelovi, takže nestratí sa ani smerom dozadu, no prínos bude mať obrovský predovšetkým smerom dopredu, s citom pre skórovanie. A máme tu taktiež aj české zastúpenie v podobe Adama Jiržička z Plzne. Ešte stále 17-ročný Beck patril počas leta k tomu najlepšiemu na linkagerecky kape, hoci jeho hra v tip sport extra nebola úplne pôsobivá. Kvôli zraneniu kolena však bol nútený vynechať zvyšok sezóny, čo mu vo výsledku môže vo finálnom poradí skôr uškodiť, nakoľko ho nemali možnosť vidieť skauti počas dlhého obdobia. Jeho potenciál NHL však vidia na úrovni obrancu prvej štvorky, pričom ak by sme ho mali ku niekomu prirovnať, bude to Vladislav Gavrikov. Prechádzame do ofenzívy a začneme pozíciou centra, hoci teda je dobre povedať, že väčšina hráčov dokáže zahrať aj v krídelných priestoroch. Nie je žiadnym tajomstvom, že je už dávno jasné, kto bude draftovou jednotkou a nie, McLean Celebrini nie je ten prípad, čo napríklad Shane Wright. 18-ročný útočník bol najlepším hráčom univerzitného hokeja tejto sezóny a splňa všetky kritériá, ktoré chcete vidieť u špičkového prospektu. A je jedným z mála hráčov, u ktorých je ťažké nájsť akúkoľvek výraznú slabinu. Je mimoriadne zručný a kreatívny s vysokou úrovňou ofenzívneho cítenia. Hoci má priemernú postavu, Celebrini je veľmi súťaživý, vyhráva mnoho súbojov a má potenciál sa stať obojsmerným centrom v NHL. Má všetky predpoklady na to, aby sa stal superhviezdou, okolo ktorej môžete postaviť tým schopný bojovať o titul. Jeho herný štýl je často prirovnaný k Sidnemu Crosbymu, no svojou kombináciou schopností a súťaživosti by mohol byť jedným z najdominantnejších hráčov svojej generácie. Berkeley Catton, jeden z najlepších hráčov VHL v tejto sezóne a najlepší hráč Hlinka grecky Kapu počas minulého leta. Tento šestranný center vyniká najmä svojim korčulovaním a silnými obratmi, ktoré mu umožňujú ľahko uniknúť tlaku súperov. Kanadský útočník je zručný s pukom a skvelý prihrávač, schopný riadiť presilové hry v NHL. Hoci nie je príliš fyzický, bojuje, vyhráva puky, dostáva sa pred bránu a dokáže brániť oslabenia. Jeho potenciál je odhadovaný na vynikajúceho top 6 centra s možnosťou stať sa centrom číslo 1, No a jeho štýl hry je prirovnaný Glaugenovi Kulimu. Ako ďalšieho Kanadiana tu máme Kedona Lindstroma, ktorý mal výborný začiatok sezóny, ale zranenie ruky a chrbta mu zabránili hrať väčšinu druhej polovice sezóny. 193 cm vysoký útočník je veľký, silný center, ktorý hrá fyzicky. Má dobré ofenzívne schopnosti a vie skórovať. Ak naplní svoj potenciál, môže byť centrom číslo 1, aj keď nie je vylúčené, že ho presunú na krídlo. Jeho štýl hry je prirovnaný Krisovi Kreiderovi. Ešte ostaneme pri kanadskej stope, kde máme dokonca veľmi zvučné meno a ním je Teach Iginla syn legendárneho Jeroma Iginlu vynikal vo VHL a na šampionáte do 18 rokov, čím sa stal jedným z top prospektov. Jeho práca s hokejkou je často obdivovaná, keďže často prekonáva obrancov v situáciách 1 na jedného a s pukom improvizuje na vysokej úrovni. Iginla má skvelú strelu, aj keď jeho herné myslenie a tvorba hry nie sú také výrazné ako ostatné časti jeho hry. Predpokladá sa, že bude silným top 6 krídlom, ktorý bude skórovať veľa gólov. Jeho štýl hry je prirovnaný k Viktorovi Arvidsonovi. O Konstovi Heleniusovi ste už možno tiež počuli, veď vo svojom mladom veku si za poslednú sezonu stihol zahrať až na troch svetových šampionátoch, do 18 rokov, 20 rokov a taktiež aj na tom poslednom v Česku. K tomu všetkému vynikajúca sezóna v najvyššej fínskej lige za Jukurit, kde nazbieral 36 bodov v 51 zápasoch. V play-off pridal ďalších 6 bodov v 6 stretnutiach. Helenius je vysokozručný tvorca hry, ktorý dokáže konzistentne robiť ťažké prihrávky. Má víziu na efektívne riadenie presilovky, dobre korčuluje a vytvára veľa ofenzívy pre seba aj pre ostatných. V budúcnosti môže byť centrom prvej lajny alebo číslom 2 v top týme. Jeho štýl hry je prirovnaný k Maxovi Domimu. Keď sa pozrieme na ľavú stranu, máme tu taktiež jedného z hráčov, ktorý sa za posledný rok výrazne prepadol. Cole Iserman. Výborný krydelník so schopnosťou skorovať, ktorý dosiahol veľké čísla v juniorskej lige a zaznamenal najviac gólov zo všetkých hráčov v histórii vývojového programu USA nie je najlepším tvorcom hry, ale má kvality, ktoré môžu rozhodnúť zápas vďaka jeho hre 1 na 1 a strele. Taktiež jeho konzistentnosť nie je najlepšia. Predpokladá sa, že bude legitímnym krydelníkom TOP 6 v NHL. Jeho štýl hry je prirovnaný Gowenovi Tipitovi. Igor Černišov 18-ročný ruský útočník si vydobil miesto medzi najlepšími juniorskými hráčmi v Rusku, čo mu prinieslo pravidelný čas na lade aj v KHL. Černýšov je veľký a silný krídelník, ktorý vyniká svojim korčulovaním a ofenzívnou kreativitou. Má výborný prehľad na lade a dokáže vytvárať šance pred bránkou. Hoci sa nevyznačuje agresívnym fyzickým štýlom hry, dokáže efektívne využívať svoje telo na tvorbu ofenzívy. Vďaka širokej škále svojich schopností dokáže dominovať v hre 5 na 5 a má potenciál stať sa silným krídelníkom v prvej alebo druhej formácii v NHL. Čo sa týka prirovnania herného štýlu, tentokrát je to Ilia Mikeev. Trevor Connolly, tento 18-ročný americký útočník, patrí medzi najlepších hráčov v USAGEL a vynikal aj na rôznych turnajoch, kde reprezentoval tým USA. Connolly je dynamický ofenzívny hráč s fantastickým korčulovaním. Disponuje veľkou dávkou zručností a dokáže útočiť v plnej rýchlosti, čo z neho robí nebezpečného hráča v hre 5 na 5. Hoci má v sebe aj fyzickú stránku hry, občas mu chýba disciplína. Niektoré týmy NHL majú isté obavy ohľadom jeho charakteru, čo môže ovplyvniť jeho draftovú pozíciu. Jeho herný štýl je prirovnávaný k Antonimu Daclerovi. Poďme na pravé krídla, kde si predstavíme taktiež tri mená. Ivan Demidov je jeden z najhorúcejších kandidátov na pozíciu draftovej dvojky. Ruský útočník bol jednoznačne najlepším hráčom v ruskej juniorskej lige počas posledných dvoch sezón. Demidov je najtalentovanejším hráčom tohto draftu, ktorý vyniká svojou extrémnou kreativitou a schopnosťou vytvárať šance s pukom na hokejke. Má výborný motor, neustále útočí na bránku a tvrdo bojuje o puky má potenciál na prvotriedného krydelníka, ktorý bude veľa skórovať a jeho herný štýl bude lákavý pre trénerov. Jeho herný štýl je taktiež častokrát prirovnávaný k Lukasovi Raymondovi. Máme tu po nejakom čase aj kanadské zastúpenie a ním je Becky Cenek. 18-ročný kanadský útočník síce na prvý pohľad nezaujme svojimi bodovými štatistikami, ale v druhej polovici sezóny a v playoff Ohio patril medzi najlepších hráčov meria 188 cm, dobre korčuluje na svoju veľkosť a vyniká schopnosťou meniť priebeh zápasu. Patrí medzi najkreatívnejších hráčov spukom v tomto drafte a jeho schopnosť vykonávať náročné akcie v plnej rýchlosti ho robia veľmi zaujímavým pre NHL. Jeho hodnota na drafte prudko rastie a vyzerá to, že by mohol byť hráčom, ktorý bude na vyššej úrovni výrazne ovplyvňovať hru. Jeho herný štýl je často prirovnávaný ku Kyle'ovi konorovi. A ako posledného tu máme, nazval by som ho ako norský generačný talent, Michael Branceg Nigord. Rodák z sa presadil na švédskej juniorskej úrovni, kde predviedol veľmi dobré výkony. Zahral si za svoju krajinu ako na juniorskom šampionate, tak aj na seniorskom, kde nazbieral až 5 bodov za 3 góly a 2 asistencie. Je to všestranný útočník s dobrým korčulovaním a silnými schopnosťami s pukom. Má skvelú strelu a často ohrozuje bránku strelami zo strednej vzdialenosti. Má dobré hokejové myslenie a dokáže čítať hru, aj keď tvorba hry nie je jeho hlavnou prednosťou. Aj keď nie je veľmi dynamický, jeho hra by mala byť úspešná proti mužom s potenciálom stať sa kvalitným útočníkom Van Hale a prípadne sa presadiť v prvej alebo druhej formácii. Čo sa týka podobného štýlu hry, tentokrát padla voľba na Taylora Bertuziho. Dostali sme sa na záver videa. Ja verím, že som vám dnes pomohol priblížiť tých najlepších hráčov tohto draftového ročníka, pochopiť jeho silné či slavé stránky a ja budem rád, pokiaľ mi napíšete, ktorý z týchto hráčov vás zaujal, prípadne koho z nich by ste brali do vášho obľúbeného týmu. Vidíme sa najbližšie už v nedelu, tak majte ešte pekný zvyšok týždňa ahoj.